Vidíš? Ozaj, tu je veľký Gerkan. Cigáňové puklica vypadla. Takže bod číslo 2, ideme nájsť voľaké potraviny. Ažky YouTube mali míňať zase. Už máme drip, môžeme ísť. Takže našli sme potraviny, ideme nájsť voľaký ten obed. Ahoj, vítajte nového videa. Ako si určite z názvu videl, dneska to proste bude random vlog z Košíc. Ideme sem proste na 2 dny, na jednu noc, takže urobíme si taký random vlog, proste čo si ukážeme, blbosti, čo pozrieme, pobeháme a hej, to je viac menej všetko pre intro. Proste takže statujú k streche auta. Hej, proste našiel som potraviny a že čo sme kúpili na obed. Počuj, najviac komunistické potraviny, aký si kedy videl. Počúvaj, veľká šatôčka. OK, proste šunka k bielkovinou, prečo ne? A potom ešte proste puding proteínový. Samozrejme mali príbor, tak hádaj čo, za 50 centov 10 vidličiek. Najviac divná kombinácia, ktorú som v živote robil, proste šatôčka, slivkový džem a na teda šunku a ideš. Asi urobím súťaž o zvyšných 9 vidličiek drevených, takže aj kto chce súťaž, napíš. Čokoládový pudinček proteínový s plastou vidličkou, prečo ne? Ale ujde to akože, hej, môže byť. Budeme na tej ceste, že už to pôjde plynu. Tutaj oproti tá kebabizňa je prácna a tu je chleb. Čo ideme vlastne zobrať? Čo si objednával? Tak. No. Vidíš, a som zvedavý, či na to povieš. No dobre. Takže to som vlastne videl od iných influencerov. Tak ideme na to. Nechceš vyskúšať? Toto je ono? No. Aha. Dáme review. Kúpime, košneme. Tak čo tu máme? Vitargo Energy, to čo je? To máš jak oný Gainer, hej? Áno, áno. Mača, o tom som počul, akože neskúšal som to, takže môžeš skúsiť. Takže čo ďalej? Nákup by bol, teraz čo na hotel ubytovať a pokračujeme? A ideme do centra. Ale cvičiť ešte, však do fitka treba. V centre to je v Auparku. Kde je? Čo? Kde je adresa toho penziónu? Tak neviem, ešte ideme hotel hľadať pre zmenu, takže. Ešte prestávka na tankovanie. A ešte jedna vec, ktorú by som chcel splniť, ešte Luník 9 navštíviť v Košiciach. Ježiš, to je ešte sen, to ešte treba. Takže po polhodinom hľadaní sme našli hotel. Čo? Výhľad taký, že celkom lukratívny v strede mestečka. Samozrejme, kávke z Lidla musí byť, no akéže kurace, redličky, šunka, ešte z domu, ryžečka. A hádaj, čo sme ešte našli v kúpeľni. Koľko bude? Aha, samozrejme nefunguje. Takže nič. Takže ne, proste rád. Čo si zhodil? Odvihneme ponožky, opa. No, padli ponožky. Hej, takže A znova. Dobre. Proste biele tenisky som myslel čisté, tie nájdeme. A som našiel celkom cool sveter. A ešte tento, jak by sa nazval, kabát, nie? Kabát, áno. A kde sú kasy, ale? Kasa je dole. Kde? Ale není. Ažky YouTube mali míňať zase. Rozprávaj, čo si, kde si? Rozprávame, takže teraz sme došli na pečú zónu. Ale kde? Hej, dom svätej Alžbety. Ale kde? Jak kde? Však v Košícoch sme, nie? Je Košice, tak to treba povedať. Však, ale miniatúra videa je, že Košice vlog, tak asi vedia, že sme. Tak ja som ešte nevidel tú miniatúru videa. Nevadí. Tak proste teraz čo, ideme kam? Máme starú radnicu na Trojičnom námestí. Čo je? Kto? Cimrák. Neviem, je to možné. Takže čo, ideme dať voľakú tú pizzu na večeru, vo voľakom tom fajnom podničku na Pešej. Pletený bicyklik by si chcel? Či ako? Na večeru bola proste klasická pizzečka, šunka, syr, kukurica. Výborná, bola fakt výborná. Taký len veľa si zožral, málo mi ostalo. Čak, ale objem teraz, takže pohode. Takže teraz. Takže teraz čo? Na hotel, alebo ešte von? Teraz ideme však predsa na tie... Na vyhliadku? Áno, na tie košické vyhliadkové... Na košické vyhliadky asi. A no vidíš, tak vyhliadka by akože bola. Také košické môže byť trošku vyhliadka. Povnatka ešte. Takže Košice, deň číslo 2.
Je proste poraňajčka, klasický, vajca, praženica. Jak hodnočíš raňajky dneska? Nevadí, má vypnutý mikrofón, proste potom sa odmutne. Hej, tak skrátka ideme sa odsťahovať. Noc bola taká, že akože reálne madrac fakt je mega mäkký, prvý ako dobre prebené, lebo som sa tam zaboril, lebo mám 250 kg. Takže hej, noc taká, dajme tomu. Ideme sa odsťahovať. Ešte najviac random proste vsúka do videa okuliare, ktoré som vás týždeň hľadal, ale som ich v lode nakúpal, že proste v lode ničo nezmizli. Teraz vyberám si z dverí proste telefón a ja pozerám, oni ostali v tomto aute a z týždeň tu boli, takže už máme drip, môžeme ísť. Takže hodinu a pol neskôr, ochutnávka proste tohto mesa z Lidla s tým kuskusom. Až na to, že to je studené, to meso tak 6-10, tá príloha tak 7-10, takže overall 6,5 z 10. Keby to je ohraté lepšie, ale hej, celkom pohode. Ktorý pokračuje proste po prestávečke, čo bola na pumpe, hento masíčko s tým kuskusom. Už sme že kúsok pred Bystricou a samozrejme ideme jesť. A čo ideme jesť? Lazane. Ideme jesť lazane, poradný McDonald, voľaký šmariť, takže ešte trošku zápchy po ceste a nič, ideme sa nájsť a výlet končí, ne? Proste výlet sa končí. Čo ten slúbený Aquapark Tatralandia? No, na ten vlak časovo to nevychádza, Tatralandiu. Tam máme problém. Nevadí, nevyšlo, na budúce pôjdeme. Veselá jazda. Rýchlo zvesilo. Diaľnice. Ja aj Semír Gerkan, čak ty si Semír Gerkan, o tvoje tempo je vražedné. Jo, tempo je vražedné a tu ide Semír Gerkan. Vražedného revírom sú diaľnice.